Takže čus, tohle je moje informačka, kde si povíme důležité věci. Za prvý, hledáme lidi do studia. Za druhý, musíte mít minimálně Origom MC, ale nemusí. Potom si stáhnete Vares Launcher. A mít ještě Technic Launcher, abyste se mohli připojit na Crafting Dev. Tak, a teď něco poví Golou. Takže čus ľudia, ako ste už počuli, tak toto sú naše prvé podmienky a druhé podmienky sú mať kvalitný mikrofón, mať 12 plus a môžete nám písať na e-mail, ktorý bude v popisku videa. A keď splníte tieto veci, tak sa môžeme stretnúť tu na tomto serveri a začať točiť super filmy, ktoré budú určite zábavné a to je asi pre toto všetko, takže čus. Čus.